Kívánok, kedves nézőink, a híradón következik. Vo štvrtok sa vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska konalo 7. riadne zasadanie Mestského zastupiteľstva. Po uvítaní primátorom mesta, správach o činnosti hlavného kontrolóra, primátora Mestského úradu, Mestskej polície a kontrole plnenia uznesení nasledovali interpelácie poslancov. Ich hlavnou témou bol zlý stav komunikácií a chodníkov v častiach mesta. Poslanci hovorili aj o vývoze odpadu, žobrajúcich deťoch na ulici a predaji alkoholických nápojov mladistvým. Zvolili nových členov komisí, schválili správu dozornej rady neziskovej organizácie Voda a život a plnenie výsledku hospodárenia Mestského bytového hospodárstva, Mestského kultúrneho strediska a firmy Bodvatel za prvý polrok. Prijali správu o plnení rozpočtu mesta za prvý polrok a návrh jeho druhej úpravy. Po správach komisií schválili návrh na vyradenie hmotného majetku. Inžinier Ervin Petrík z RRA Moldava prítomným predstavil program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta. Zložité rokovania prebiehali v nasledujúcich dvoch bodoch. V prvom išlo o prevádzkovanie priemyselného parku. Návrh hovoril o tom, že by bolo jeho prevádzkovanie riešené prostredníctvom spoločnosti Moldava Park akciová spoločnosť, v ktorej by mesto bolo jedným z 3 členov s podielom 12%. Po zdĺhavej rozprave bolo prijaté rozhodnutie, na základe ktorého poslanci poverili primátora mesta hľadaním výhodnejšieho riešenia do 30 dní. V prípade, ak sa iná možnosť nenaskytne, bude zastupiteľstvom potvrdený pôvodný návrh. Druhým bodom bol návrh na prevádzkovanie športového areálu. Mesto dostalo ponuku na jeho odkúpenie za pevne stanovenú sumu 3 milióny korún s tým, že v nasledujúcich 5 rokoch by jeho majiteľ do moldavského futbalu preinvestoval 10 miliónov korún. Po dlhej diskusii bol odpredaj schválený. Odsúhlasili ešte menovanie novej konateľky Gabriely Tamášovej do firmy Bodvatel SRO a za členku dozornej rady potvrdili Evu Pavlínskú. Na záver schválili kúpu a predaj nehnuteľností. Zastupiteľstvo, ktorého sa zúčastnilo 11 poslancov, sa skončilo prijatím návrhu na uznesenie.